pocity, či už aj radosť alebo smútok, lebo si myslím, že ten zápas mal dobrú úroveň a bolo to ovplyvnené tým vstupom rozhodcu do toho. Na 11/11 si myslím, že by to malo ešte väčšiu kvalitu a nejaké ešte väčšie grády pre divákov, takže preto mám nejaké také pocity, ale obrovská vďaka chalaňom a za tú odhodlanosť. 50 či 51 minút, keď hráš o jedného menej proti ašpirantovi na postup do ligy, je to veľmi zaujímavé a boli sme aj zaujímaví v druhom polčase. Striedajúci hráči tam priniesli nejakú novú emóciu aj v podobe Kucmana napríklad, takže toto veľká vďaka. Stratili sme samozrejme dosť veľkú zbraň Johnsona na ďalší zápas a to dosť bolí, takže ja si myslím, že po 2 dňoch nejak, keď si to uleží sa v hlave a urobíme si nejakú analýzu, tak povieme asi, že dobrý bod s dobrým superom, ale teraz ma to trošku tak bolí a som z toho taký smutný, ale ideme ďalej a máme týždeň pred sebou, aby sme sa dali dokopy, či už psychicky, mentálne, aj fyzicky a ideme na Povazku Bystricu, ktorú hostíme doma, no a chceli by sme to zvládnuť, aby sme do zimy išli s pozitívnymi emóciami a dali tomu nejakú pečať na záver jesene.